Je jedným z početnej rodiny členov staroindického náboženského hnutia Hare Krishna, ktoré má svojich stúpencov aj na Slovensku. Nie sú sektou, ale hnutím na ovládanie svojej mysle a zmyslov. Hnutím, ktoré učí pravdovrávnosti, vnútornej a vonkajšej čistote a dosiahnutiu múdrosti. Na Slovensku sa ešte len dostávajú do širšieho povedomia ľudí a zdá aj preto sú verejnosťou rôzne vnímaní. Valmiki, ktorého meno nosí, bol indický hinduistický mudrc a legendárny autor eposu Rámajana. V zahraničí je toto hnutie populárne a viaceré osobnosti boli či sú jeho členmi alebo sympatizantmi. Okrem iných ich uznávali napríklad aj dvaja členovia skupiny Beatles, ale aj ďalší. Mních Valmiki hovorí o tom, že podstatou ich hnutia je naučiť ľudí základným princípom duchovného života. Pána Valmikiho dnes môžem privítať v dnešnom programe Nočné impresie práve aj v Bardejove, tu u nás. Vítajte. Hare Krishna. Už vaše oblečenie na prvý pohľad evokuje, že ste iní. Ja som člen Medzinárodnej spoločnosti pre vedomie Krishnu vyše 20 rokov a cieľom alebo ten program nášho hnutia je predstaviť ľuďom skrz poznanie, ako vyvinúť lásku k Bohu. Jednoducho žijeme a snažíme sa mať hlboké myslenie. Možno keď vás takto stretávajú ľudia v uliciach mesta, s akými reakciami sa stretávate? Je to taký šok pre ľudí, nie sú na to zvyknutí, ale inak by som povedal, že pozitívne. Pozitívne reakcie. Páči sa to ľuďom. Vy sám pôsobíte už od prvého momentu osobne na mňa veľmi pozitívne. Čiže ani nemám pocit, že sa niekedy dokážete aj nahnevať, mračiť. takže to pozitívne verím, že prenesieme aj na našich divákov. Prinášate medzi nás isté posolstvo. Dokonca som sa dočítala, že ste ochotní prinášať aj isté obete alebo obety. V tom ponímaní, ako je váš čas, tá námaha, sila, ktorú možno do toho všetkého, čo robíte, vkladáte. Vy ste spomenali, že sa ako radujeme a vyzeráme pozitívne. Áno, je to tak, nepotrebujeme sa nejako pretvarovať. Keď naozaj človek sa venuje tej lásky plnej oddanej službe Bohu, tak ho to ukludňuje, pretože Boh je plný poznania. A keď my máme poznanie, tak práve to rozptyluje tú temnotu, tú úzkosť, ten strach. Preto napríklad my aj distribuujeme našu literatúru, každý si môže prečítať zo pár vied, ktoré mu pomôžu v živote. Vy osobne nachádzate ten zmysel života práve v tomto hnutí? Určite 100%, áno. Bez pochyby. Dlho ste hľadali ten váš spôsob, teda ten zmysel života? A teda kým ste vstúpili do tohto hnutia? Áno, to je pekná otázka. Hľadal som nejaký ten rôčik, však nebolo to hneď. No a študoval som rôzne knihy ohľadom seberealizácie alebo meditácie. Zaujímala ma karma, reinkarnácia. Nejako som to mal v sebe tak vo vnútri, že tieto veci existujú. Takže som sa začal pýtať sám seba a druhých na odpovede. No a čo sa stalo, že som sa potom rozhodol, že teda nechcem žiť taký život, jak bežne človek, ale chcem práve ten život, tú energiu využiť na to, aby som naozaj pochopil, o čo tu ide. Tú lásku k Bohu vyvinúť, seberealizáciu, naozaj prečo sme tu. A aj ten zmysel života. Zmysel života, všetky tieto základné veci som chcel mať na to odpoveď. Ja som mal pocit, som mal vo vnútri taký pocit, že keď na toto neprídem, tak môj život nebude naplnený. Prišla mi do rúk Bhagavad Gita, teraz ju môžem vlastne pekne predstaviť, je to 5000 rokov starý text, taká základná knižka, ako vyvinúť teda tú lásku k Bohu, tak sa mi dostala do rúk. No a ja som začal čítať a už po pár stránkach som mal ten pocit,
že toto vo vnútri, že áno, toto je to práve, chcem sa tomu venovať, tak som sa rozhodol teda odísť do chrámu, že chcel som žiť ten život na 100% tým mnížským životom. Uh-huh. Vlastne zároveň ste mi odpovedali na otázku, čo vás presvedčilo, že ste tam vstúpili, takže vlastne bola to aj táto kniha. Bola to Bhagavad Gita. A teda, ako ste vraveli, že ste veľa študovali, veľa teda ste hľadali, alebo sa hľadali. Uh-huh. Dali ste si to meno, ktoré zaznelo aj v úvode, teda to duchovné meno Valmiki. Uh-huh. Prečo práve tohoto učenca, mudrca? To som si nedal ja. Uh-huh. Môj duchovný učiteľ mi dal toto meno, tak sa rozhodol. No a Valmiki, áno, bol jeden veľký svetec. No a moje celé meno vlastne je Valmiki Das. A to das znamená, že som služobník. Som služobník každého, preto sa snažím pomáhať ľuďom. Vo všetkom? Alebo konkretizujte v čom? Konkrétne, keďže čo sa týka toho materiálneho vlastníctva, dá sa povedať, že každý má všetko. Alebo lepšie povedané, už aj navyše. Ale jediné, čo v tomto svete chýba, je vedomie Boha. Takže ja sa zameriavam na to, aby som dal ľuďom vedomie Boha. Bez rozdielu. Máte tu znak na tom čele. Ja som určite len like v tomto smere a možno aj naši diváci. Čo to znamená, tento znak? Tento znak reprezentuje Boha. Volá sa to tilak a robíme si takú, jak by som povedal, takú pastu, ktorá je z hliny, z Gangy, z posvetnej rieky z Indie. Nanáša sa vlastne týmto prstom na čelo a aj na ostatných ďalších častiach tela. To teraz momentálne nevidíte. Prečo práve ten znak, alebo aký to má zmysel? Toto telo, my chápeme, že je to vlastníctvo Boha. Hej? A my sme ako duša vo vnútri. Takže toto telo je Boží chrám a my ho takto pekne označíme. A kto vidí vlastne ten znak na čele, tak tiež ho to očistuje, pretože vidí Boží symbol. Tá mantra, ktorú spievate, možno ak by ste o tom trošku porozprávali a možno ak aj niečo zaznie, tak budem vďačná. Áno, tá mantra konkrétne je Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sú to v skutočnosti tri slova, kombinácie týchto slov, Hare Krishna a Rama. Mantra znamená, keď to slovo rozdelíme, mantra, tak je Manasi Trayate. Manasi je mysel a Trayate usmerniť. Vieme, že tá naša mysel niekedy blúdi, nedokážeme sa koncentrovať. Ľudia v dnešnej dobe majú problém s týmto a na to práve slúži tá mantra, že sa dokážeme tú mysel usmerniť. A na čo ju vlastne usmerňujeme? Je práve na Boha. Takže Hare Krishna a Rama, slovo Krishna znamená najvyšší pán, Krishna, Boh, a Rama znamená zdroj veškerej radosti, veškerej blaženosti. Odniekiaľ to musí pochádzať. Uh-huh. Takže Rama je ten zdroj a slovo Hare je energia blaženosti. Takže keď si dáme tú trojkombináciu dohromady, Hare Krishna a Rama, takže máme tam zdroj bláženosti, bláženosť samotnú a najvyššieho pána, takže je tam zahrnuté úplne všetko. Takže keď my spievame Hare Krishna, Hare Rama, tak práve naozaj sme v kontakte s Bohom. Uh-huh. Je prirodzené pre živú bytosť byť šťastná. Keď sme neni šťastní, niečo neni v poriadku a vo väčšine je to, že sa odvraciame vlastne od Boha. Ale tak ja vám budem odponovať v tom zmysle. Super. Že vlastne život nie je až taký, ja viem, že chápem, možno, chápem, že prežívame chápem to veľmi, ale berieme to všetko veľmi vážne, ale žiaľ život bežného smrteľníka je naozaj niekedy taký, že vás dostane na tie kolena. Kde teda nachádzať to šťastie, ako sa priblížiť k tomu, čo vy hovoríte? Práve to je to, že keď my vidíme aj v tom nešťastí milosť Boha, tak nám to pomáha prekonávať tie rôzne problémy.
Že môžeme to chápať aj tak, že keď nám prídu do cesty nejaké ťažké chvíle, ano. Že je to taká ako keby výzva pre nás a vlastne sa máme niečomu z toho priučiť, z toho, čo zle sa udeje? Väčšinou sa aj ten ateista sa zrazu začne obracať na Boha, keď je nejaký problém. Pane Bože, nech spravím tú písomku. Pane Bože, nech mi vyjde tá práca, nech ma zoberú. Hej, nech je moja rodina, nech je všetko v poriadku. Obracame sa na Boha. Ale máme tendenciu, keď je všetko v poriadku, tak zase toho Boha dať pred z toho života, alebo už si ho až tak nevšímame. Preto v tom svete je to inými slovami milosť, ďalšia milosť Boha, ako otec sa snaží pomôcť svojmu synovi, tak presne tá Krišna, najvyššia božská osobnosť, alebo Boh, sa snaží pomáhať nám, aby sme sa zase napojili na tú blaženosť, na Neho. Môžem ešte viac oponovať. Ale myslíte si, že ateisti, ak žijú životom dobrým, ak žijú vnútorne so svojím svedomím, je jedno, či je ateista, či nie? Samozrejme, my nerobíme rozdiely v tomto ohľade, vôbec nie. Ale ten aspekt Boha, ak tam chýba, či sme ateisti alebo nie, budeme zažívať stále nejak, niečo nám bude chýbať v tom živote. Môžeme teraz brať ten svet, aký je, a vidíme, že ľudia sa snažia byť šťastní. Tak skúšajú rôzne veci. Však mladí, dajme tomu drogy, ale to im nepomôže. To zase len bude len ďalšie utrpenie. Prichádzame vlastne k takému dôležitému bodu, že my sme není telo, my sme duša, takže pre nás je úplne prirodzený ten duchovný život. Hej, niekto sa môže spýtať, a čo tam robíte vy, nie, je to také neprirodzené, prečo? Ale práve to je tá realita. Realita je ten duchovný život, lebo sme duša, a práve to, čo tam trošku škrípe, je práve, keď sa začneme moc venovať tomu materializmu. Lebo my sme není toto telo, my sme není tieto predmety, my sme není tieto stroje, tieto mašiny. A preto tam potom niečo chýba. Ale keď my čítame knihy, tak práve skrz to poznanie my dokážeme vnímať Boha všade. Čo možno tých mladých inšpiruje vstúpiť do vášho hnutia? Čo ich presvieča? Základná vec, že my nikoho nepresviečame. Ktokoľvek si vybere akúkoľvek cestu, my sa ho snažíme podporiť. To ľudia nevedia. Že niekto je kresťanom, niekto je svedok Jehovou a tak ďalej. My sa snažíme ho podporiť, aby bol správnym kresťanom. Nie len nejaká pretvárka, ale naozaj, aby to aplikoval do svojho života. Cieľom je vyvinúť lásku k Bohu. Či to niekomu pomôže to náboženstvo, alebo tamtá filozofia, alebo toto náboženstvo, keď je výsledok láska k Bohu, všetko je v poriadku. A môžem sa opýtať, že akým spôsobom to robíte? Môžete vidieť aj napríklad teraz. Hej? Máme interview a sa snažíme vlastne týmto spôsobom pomôcť. Potom predávame knihy. Hej? Alebo máme vegetariánske reštaurácie. A ľudia sa pýtajú, prečo vegetariánske. Tá filozofia ahimsa je nenásilie. Takže keď my produkujeme násilie, tak potom sa nám to všetko vracia. Rôznymi spôsobami my sa snažíme dať pomocnú ruku a už je na tom človeku, či to príjme alebo nie. To je na ňom. Každý má slobodnú voľbu sa rozhodovať. Čiže ak sa niekto rozhodne vstúpiť alebo prísť medzi vás, musí tam zotrvať alebo môže kedykoľvek odísť, lebo sú rôzne informácie kolujú. Tí, ktorí sú v našom hnutí, to, čo robia, robia preto, pretože to chcú. A dáva im to logiku. Áno, a keď sa rozhodnú odísť pre niečo, napríklad, že ešte aj pracujú popri tak tom. Tak sa zoberú a odídu. Ale vy využívate vlastne, ako sme už hovorili, aj tú mantru, aj ten spev. A je možné, aby ste nám tu niečo ako z toho predviedli? Zobral som si áno také základné veci, ktoré my používame, a to je vlastne rúženec, no a knižku, načítanie a meditácia. Vlastne mantra, meditácia. Znamená, ako som spomínal, meditovať, rozmýšľať, rozjímať o tom Bohu. Hej, napojiť sa opäť na Neho. A čo nám pomáha, príjmeme. A jednou z vecí, čo pomáhajú, je vlastne aj hudba. Každý má rád hudbu. Takže mní si majú takéto jednoduché činelky. Tak môžem, dajme tomu, kúsok zaspívať. Áno, poprosím.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A to bolo tak krátkosti. Navodzuje to istý pokoj. Áno, áno. A v jednom múdrom výroku sa hovorí, že ak je pokoj v tebe, nájde sa miesto aj pre rozum. Prečo je dôležitý ten pokoj v našom živote? Keď máme kľud, pokoj, vtedy tá inteligencia začne hodnotnejšie uvažovať, rozmýšľať. Máme takú potom tú kapacitu viacej poňať tie jemné veci. Keď sa ponáhľame, môžeme vidieť z bežného života, ponáhľame sa, nevidíme, drgneme do niekoho, ani si nevšimneme. Veľa problémov vzniká, keď človek je v tej vášni alebo v nevedomosti. Ono sa to nedá nejako umelo vytvoriť. No veď práve, ako k tomu dôjsť, dospieť. Na to je práve to spojenie s Bohom, na to je to spievanie Hare Krishna mantry. Naozaj, my keď sme sa stretli, na začiatku ste spomínali, že cítiť ten kľud z členov. Je to práve tomu, že my sa nestresujeme s bežnými vecami, ktoré sú není až tak dôležité. Uh-huh. Dôležité je naozaj byť si vedomý Boha. Naozaj, ja to opakujem stále, možno, že to niekto si myslí, že preháňam, ale odtiaľ to všetko pramení, naozaj. Tak ten pokoj môžeme nájsť bez toho, že by sme tú mantru hovorili? Ja verím tomu, že iné náboženstva, iné filozofie, keď venujú sa naozaj tým svojim písmam, ktoré majú. Uh-huh. Čítaniu z Biblie napríklad. Áno, presne tak. Tak ja verím, ja som stretol veľmi pekných kresťanov a veľmi si ich vážime. A vidím na nich, že naozaj tí, ktorí sa tomu venujú, naozaj sú vyrovnaní, kľudní a majú vieru, majú dôveru v Boha, že istota je sila. Preto sa my navzájom združujeme, ktorí si všimli, dajme tomu kresťania, Hare Krishna a tak ďalej, pretože máme rovnaký záujem. Uh-huh. A tiež, že si človek v akej spoločnosti sa nachádzaš. Nás to všetko ovplyvňuje. Keď ja budem v spoločnosti, ktorí sa naozaj tiež takýmto veciam venujú, tak si budeme navzájom pomáhať a nebudeme sa rozrušovať. Ale samozrejme, ten život je taký, že niekedy prichádzame aj do... Ale to je práve test toho našej pokročilosti. Uh-huh. Pretože keď naozaj človek vyvinie lásku k Bohu, tak má lásku ku všetkým živým bytostiam. A keď niekto mu robí nejaký problém, on to vníma tak, že on je čistá duša, on je vo svojej povahe v poriadku, ale teraz momentálne niečo má možno ťažké v živote. Hej? Ale my nevieme tú opačnú stranu, takže by sme mali sa stále snažiť také nájsť to, že on má teraz možno nejakú takú periódu v živote, že my nevieme, čo sa deje, možno ho vyhodili z práce a tak ďalej. Takže my sme mali stále tým pozitívnym spôsobom uvažovať. To pomáha veľmi. Mm-hmm. Vlastne vnímať toho človeka ako nielen ako jednotnú bytosť, ale že v každom sa nachádza ten kúsok dobra. Presne, a tak vlastne... to je realita. Človek, ktorý je otvorený informáciám, sa môže od každého učiť. Preto by sme sa mali vzájomne podporovať. Nie, že také náboženstvo, taká filozofia, ale keď má niekto niečo, čo mi môže pomôcť, má ešte viacej podporiť, dajme tomu, k tej láske k Bohu, tak to príjmem. Byť si vedomý reality, kto som, aký mám vzťah s Bohom, kto je Boh, čo je cieľom života, tak toto vedomie, táto realita práve je to poznanie, ktoré rozptyluje tie pochybnosti, nevedomosť, odstraňuje to zlo a všetky tie zlé vlastnosti. Hovorili ste, že cestujete, kde všade ste už zavítali a možno ako vás tam prijali?
Môžem povedať, že s jedným osvieteným človekom som cestoval, dá sa povedať, že po celej Európe. Potom samozrejme chodím aj do Indie, potom USA, pretože môj duchovný učiteľ, ako sme ho spomínali, že mi dal to meno Valmiki, tak on kedysi navštevoval vlastne Európu. Ale ten zdravotný stav není dobrý, takže teraz ja chodím za ním. Mm-hmm. Snažím sa každý rok. No a tú Afriku som k tomu pridal kvôli tomu, pretože to bola túžba ďalšieho môjho učiteľa, aby som sa snažil šíriť vlastne to Krišna vedomie alebo lásku k Bohu aj v týchto krajinách, ako je Afrika. Mm-hmm. Takže boli sme tam, bolo to veľmi pekné. Tiež sme tam aj rozdávali jedlo, navštívili sme aj tiež školu s malými deťmi, spievali sme tam s nimi mantry, bolo to úžasné. A vlastne aj ten odev sa približuje k tej Indii, teda podobné to oni nosia sári a váš odev má tiež nejaký názov? Áno, ten spodok sa volá dhoti, toto je kurta a to, čo si obtáčame okolo seba, tak je, a môžete vidieť, je vlastne čadar. Potom máme vlastne aj rúženec, máme v takomto malinkom vrecúšku, keďže je posvetný, tak snažíme sa vyhýbať tomu, aby sme nepokladali vlastne ten posvetný predmet na zem, takže a je to aj praktické, máme to vlastne v ruku vo vnútri, že nám to nevypadne, také praktické veci. Mm-hmm. Potom toto je len taký okrasný prvok, ale ktorý má tiež slúži ako očisťujúci je tiež, nazýva sa to pavitram, alebo kavača, to je tiež proti negatívnym veciam. Tam sú tiež mantry vo vnútri, na očistu, na ochranu. No a dajme tomu ešte, ľudia sa aj zvyknú pýtať, nie že len na ten odev, ale že prečo sme tak ostrihaní a prečo ten copík vzadu. Áno. Tak je to taká určitá ako uniforma, že ľudia vidia, a tu je mních a môžem sa ho niečo spýtať. Nejaké otázky ohľadom duchovného života. A zastavia vás, keď vás takto vidia? Myslím, vonku niekde, keď ste. Tak niektorí áno, niektorí nie. A ja mám taký pocit, že veľa by ma zastavilo, oveľa väčší počet, ale cítim od nich, že možno, že sa hanbia, alebo že to vo vnútri, že majú tie otázky, ja to vnímam, že oni majú otázky. A radi by sa spýtali, ale niekomu to nedá. Vy keď vidíte takého človeka a možno máte ten pocit, že by potreboval len tak pozdraviť, urobíte to? Prihovoriť sa. Ja mám veľmi rád ľudí a tí, ktorí ma poznajú, ja naozaj ma poznajú ako osobu veľmi spoločenskú a ja sa prihovorím asi ku každému, čo sa len dá. Možno aj taká skúsenosť je s mladými ľuďmi. Ako na vás reagujú? Veľmi dobre. Tiež je to pre... A teraz sa nosí kadečo. Áno. Keď som bol hlavne v Amerike, tak pre nich oni hovoria, že je to cool, akože sa im to páči. Takže pozitívne hlasy. A na Slovensku? Na Slovensku tam je ten, že nie je ten zvyk ešte. Moc mníchov tu teda nebehá takto, oblečených. Ale vidím to, že majú takú aj úctu, aj taký rešpekt, že vidia, že tu je niekto, ktorý sa venuje niečomu veľmi seriózne. A teda, ak sa s nimi stretávate, ako ich vy vnímate, keď sa vrátite k svojim začiatkom? Tiež ste hľadali tú cestu, ktorou sa vyberiete v tom živote? Každý hľadá šťastie a všetko, čokoľvek robíme, tak je to za tým účelom, aby nám to prinieslo nejakú chuť, nejaké šťastie. A nikto nerobí kroky preto, aby trpel. A presne tak to robia aj mladí. Ale ich treba usmerniť. Usmerniť, keďže sme starší, keďže sme máme veľa skúseností, tak poradiť im, ale pekne. Nie prikazovať veci na silu, lebo výsledok bude opačný. Uh-huh. Ale ísť vlastným príkladom, to je veľmi dôležité, vlastný príklad. A by som povedal, že podať tú pomocnú ruku tiež tými našimi vlastne skúsenosťami a tak ich nasmerovať. Hej? Nasmerovať ich, lebo oni nevedia, ktorým smerom majú ísť, skúšajú a my sa im snažíme pomôcť, aby, dajme tomu, nespravili nejakú chybu, ktorú sme spravili my. Teraz vlastne máte jedinečnú príležitosť im tlmočiť nejaké posolstvo svoje. Posolstvo.
No to je niekedy to najťažšie. No ja viem. A skúsme sa naladiť na tých mladých, čo by ste im možno... Ja by som im odporučil to aspoň vyskúšať, spievať Hare Krishna Mahamantru. A nech posúdi sám, nech si prečíta Bhagavad Gita. Nechajme to na nich. Dajme im pomocnú ruku, ale nechajme to na nich. A keď sa opäť vrátim k vám, aký vy ste boli v mladosti? Vlastne vyrastal som v bežnej rodine, zaoberal som sa bežnými vecami. Nebol som nejaký extra v ničom. A boli ste rebel? Každý z nás je. Áno. Čo vám dali do vienka vaši rodičia? Ja osobne si veľmi vážim rodičov. A tu videl som tú trpezlivosť. Vychovať dieťa nie je jednoduché. Takže tú trpezlivosť v nich si veľmi vážim. A čo povedali, keď ste vstúpili do hnutia? Tak pre moju maminu to bolo zo začiatku také veľmi... No nečakala to, že pôjdem do chrámu a budem sa venovať meditácii a budem sa snažiť celý život slúžiť Bohu. Takže bol to prekvapenie a mala obavy, čo sa so mnou stane a tak ďalej, že či proste tá filozofia je správna, alebo rozumiete, to sú vážne veci. Takže mala obavy a ja som to zo začiatku tak bral... Bolo to ťažké pre mňa. Ja som myslel, že to bude pre ňu ako matku, že bude s tým hneď od začiatku rada, ale potom som postupne pochopil, že logicky ona mala tie obavy kvôli tomu, pretože jej záleží na mojom živote. Ale teraz vie, ako som umiestnený, podporuje moje cesty, kazateľské aktivity, veľmi máme dobrý vzťah, aj sme vždy mali, ale dokonca ešte teraz je lepší. Takú osobnejšiu otázku, či ste boli pokrstení? Áno. Takže mňa veľmi oslovilo toto, ale vážim si a mám v úcte každého. Tak ďakujem, že ste mi aj odpovedali. Hovorili ste, že ste vlastne už 20 rokov ste kazateľom, meditujete v chráme. Ako vyzerá váš bežný deň? Ešte ma napadla taká dôležitá vec, že aby ľudia, keď sme spomenuli ten chrám, že nie všetci musia žiť nejako v chráme. Táto filozofia je o tom, že človek môže pokračovať v tých veciach, ktoré robí, len aby neboli hriešné, aby sa vyhýbal hriešným veciam. To má v každom náboženstve. Všetci vedia, čo je hriešné. Ale len pridáme tú filozofiu. Takže ja som, jak by som povedal, to zobral tým smerom, že práve chcem žiť v tom chráme a touto cestou, ale to není nutné. No a čo ste sa pýtali, že čo robíme v tom chráme, tak ráno samozrejme o 4:00 vstávame, je tá sprcha, tá hygiena, čistota, lebo my sa snažíme byť vnútorne aj vonkajšie veľmi čistý, preto je aj ten praktický strih, veľmi rýchlo to uschne, takže ráno vstaneme, lebo sa tešíme na to, že budeme zase meditovať o Bohu. Staneme, čím skôr sa dá, niektorí aj skorej. A potom vlastne ideme, robíme, také piesne spievame, robíme ranný program, ktorý je už o 4:30 a 2 hodiny je za tým programom meditácia. Okolo tej 7:30 je ďalší program a čítame si zo starých textov, ktoré majú vyše 5000 rokov. A vlastne konkrétne ráno čítame zo Šrimad Bhagavatamu, ktoré je vlastne postgraduálne dielo po Bhagavad Gite. A večer zase sa snažíme osviežiť tú našu inteligenciu Bhagavad Gitou. Počas dňa každý ide si, by som povedal tak po svojom, že kto akú má tú službu. Náplň. Niekto sa stará o božstva, že prezlieka alebo varí, niekto upratuje chrám, niekto rúbe drevo. Môžem sa opýtať na počet členov, koľko je v chráme? V chráme nás není veľa. Málo kto vám bude žiť takýmto životom. Ano. Momentálne sme tam traja, ktorí ako žijú v tom chráme, ale okolo chrámu sú, dá sa povedať, naši členovia, ktoré majú už tú rodinu. Hej? Majú tie deti,
Čo je také prirodzenejšie pre také v tomto svete, však, že človek má tú manželku, má tie deti, má tú prácu. Takže to sú osoby, ktoré žijú okolo chrámu, myslím, že okolo 8 alebo 9 rodín je tam. No ale tí, ktorí budú žiť v celibáte a budú, že žiť, že si vybrali takýto život, tak tých je prirodzene menej. Musím povedať, že vlastne všetci sa staráme o ten chrám. Uh-huh. Takže vlastne aj tí, ktorí žijú okolo, tak navštevujú, podporujú. Čo sa týka v rámci celého Slovenska, koľko členov má hnutie? Minule som tak rozmýšľal, že koľko by nás tak bolo, keby som to dal dohromady, možno 200-300. Jedna vec je taká zaujímavá, že veľa aj z nás, ktorí prijali tú filozofiu, potom odcestujú. Jeden žije v Španielsku, ďalší v Amerike, ďalší v Indii a tak ďalej. Takže ono nás je dosť, keď to tak spočítam. Ale okolo tých 200-300 by som povedal Slovensko. Tá filozofia je stále zatiaľ nová pre nás, ako ktorí žijeme na Slovensku. Tak ako vravíte, ste len traja, čo všetko musíte stíhať. My, ak máme stíhať prácu, rodinu, proste človek ako keby bol neustále v strese a zároveň máme pocit, a to všeobecne sa už aj rozpráva a traduje, že ten čas ako keby nám v posledných rokoch plynul rýchlejšie. Priority. Kde sú priority? Ja som si sám na sebe všimol, že niekedy robím veľa vecí, ktoré by som nemusel robiť. Takže dať si priority, určiť si priority. To pomáha vyselektovať a stráviť viacej času tým, na čo sa chceme naozaj zamerať. Dôležité je, o čo naozaj ide, je práve o ten duchovný život. To je veľmi, veľmi dôležité pre nás. Takže to my máme ako prioritu. Ste takými liečiteľmi duši? Doslova je to liečba duše. My sa snažíme, naozaj dávame do toho energiu, aj prostriedky, aby sme čo najviac ľuďom pomohli. A vidíme ľudí práve ako dušu, takže sa snažíme zamerať práve na to liečenie tej duše. Ale tak s tým súvisia ďalšie veci, napríklad taká intuícia. Keď to rozanalýzujeme úplne dopodrobná, tak prídeme na to, že je to niečo v nás, ktoré nám radí však. A je to práve lokalizovaný aspekt Boha. Lebo Boh je všade, Boh je ako osoba a Boh je aj lokalizovaný v každom srdci. Takže on nám radí, čo máme robiť a čo nemáme. V sanskrite sa to hovorí suhrit. Suhrit je to sanskritské slovo, ktoré vysvetľuje, že je našim najlepším priateľom. Tak ako najlepší priateľ nám dáva na každom kroku rady. A kto je taký vnímavejší, tak ho dokáže Boha vnímať a riadiť sa tým. Základ je očista. Čím viacej sa venujeme službe Bohu, tým viac sa očistujeme a dokážeme ho viac vnímať. To znamená, niekto nevidí Boha nikde a niekto vidí Boha úplne všade. Čiže aj v tej prírode, kam zavítame, vlastne vo všetkom krásnom. Je to jeho energia. Yad yad vibhuti mat sattvam, to je jeden verš z Bhagavad Gita 10.41. A ten hovorí, čokoľvek nás priťahuje, čo je krásne v našich životoch, tak je vlastne len malinký zlomok najvyššieho pána. Ten duchovný život je pre vás veľmi dôležitý. Podstatou vášho hnutia je naučiť ľudí základným princípom duchovného života. A byť šťastný, prirodzene šťastný. A údajne vaše učenie môže napomôcť celej planete. Ako? Práve týmto porozumením, že my sme väčšiní služobníci Boha. A niekto môže povedať, no ale ja nechcem byť služobník už nikoho, ja už mám také zlé skúsenosti z tohto materiálneho sveta. Ale duchovný služobník je úplne iná platforma a je, naozaj tam prichádza veľké šťastie. A tiež, keď niekto povie, že no ale prečo slúžiť Bohu? Uvedomme si jednu vec. Najväčší služobník nám všetkým je Boh. Takže my si slúžime navzájom. Takže v tom vidíte záchranu tej planety? Keď toto človek porozumie, jednoznačne mu to pomôže.
A na tej ceste k tomu porozumeniu a k tej záchrane planety, kde nás vidíte? Sme ešte veľmi ďaleko. Dokým budú ľudia uvažovať v tom rámci toho rozdeľovania sa, hej? Ten je taký, ten je taký, a robiť tie rozdiely, tak a nikdy sa nebudú pozerať na to, že sme teda živé bytosti na rovnakej úrovni a sme všetci synmi, deťmi vlastne najvyššieho pána, tak vždy budú rozbroje. Preto sú aj vojny. Ale toto je skutočná jednota. Porozumieť, že my sme deti najvyššieho pána a on vôbec nebude nikdy spokojný, keď budeme medzi sebou superiť. Vraví sa, že každý z nás má isté poslanie. Uh-huh. Každý z nás dostal istý dar, isté nadanie, ktorým by sme mali obohatiť. V čom vy vidíte, pán Valmiky, to svoje hlavné poslanie? Veľakrát som nad tým uvažoval a vždy mi vyjde iba jedno. Obetovať svoj život druhým. Tak to by sme mohli dať rovno takú bodku za tým. Ešte nie. Ešte nie, nech sa páči. V mene nás všetkých by som vám chcel darovať Bhagavad Gitu. Keď budete mať čas, tak trošku sa do toho pozrite, keď budete chcieť, nech sa vám páči. Tak ďakujem veľmi pekne. Sú tu vlastne záverečné minúty tohto nášho programu. Môžete ešte tlmočiť našim divákom, ak by ste ešte pociťovali takú vnútornú potrebu. Vyskúšajte spievať Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A uvidíte výsledky na sebe. Môžete vyskúšať ten kľud a to spojenie s Bohom. Hare Krishna. Ďakujeme veľmi pekne. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a verím, že tento náš program obohatil aj vaše poznanie. Dovidenia. Dovidenia.